mobilní sezónni pracovníci. Sťahujete sa dočasne do inej krajiny za prácou v hoteli, reštaurácii či cateringu v najrušnejšej sezóne roka? Ak áno, ste mobilný sezónny pracovník. Ako sezónny pracovník máte niekoľko dôležitých práv, vrátane práva na právnu zmluvu a písomné informácie o presnom trvaní zamestnania a podmienkach. Musíte mať aj informácie o trvaní platenej ročnej dovolenky, o úrovni odmeny za prácu a sadzieb za nadčasy, o zákonoch v krajine a v odvetví, v ktorých pracujete a oveľa viac. Ak váš zamestnávateľ zodpovedá za zabezpečenie ubytovania, má vás informovať aj o súvisiacich nákladoch a kto a ako ich uhrádza. Ako pracovník máte dostať aj informácie o dĺžke a frekvencii prestávok na oddych a predpisoch o bezpečnosti a ochrane zdravia. Na zaistenie bezpečného pracovného prostredia musíte dostať školenie o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci. Zamestnávateľ vás musí informovať o ochranných opatreniach pre tehotné a ženy po pôrode a pre mladistvých. Zamestnávateľ vás má informovať o pravidlách v oblasti nediskriminácie a rovnakého zaobchádzania medzi mužmi a ženami. Ak v krajine vašej práce platia kolektívne zmluvy, získajte informácie o tých, ktoré sa týkajú vášho zamestnania. Keď v zamestnaní skončíte, máte právo dostať dokumenty súvisiace so zamestnaním, napríklad pracovné osvedčenie. Máte právo aj na vyplatenie poslednej platby, vrátane kompenzácie za nevyužité dni dovolenky. Ako pracovník sa oboznámte s právami a povinnosťami po ukončení pracovného pomeru ako dávky v nezamestnanosti. Viac informácií nájdete na webovom sídle ELA.